Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Dnes si prejdeme level Pekelná záchrana. Odprevať do bezpečia mučeného vidiečana. Túto úroveň vytvoril Kevin Holland. S týmto menom sme sa už stretli pri muchotravke, ktorú tiež vytvoril Kevin Holland. Not a problem. Máme najlepšiu výzbroj, prsteň rýchlosti a okuliare, ktoré vidia do nekonečna. Hraj. Unikni s mučeným vidiečanom, vyni sa strážam na chodbách. To je dôležité, na chodbách. Nezabíja ich a bonus ukolisti všetky poklady. Takže túto stráž môžeme zabiť, lebo nie je na chodbe. A poklady sú tieto 4 truhlice, na ktoré netreba útočiť, stačí sa iba presunúť na ich miesto. Takže tu máme pokyn angličtine. A za týmito sochami sa môžeme schovávať. Začíname tu. A presunieme sa najskôr k týmto dverám. Keď na ne klikneme, tu sa nám objaví ich názov, ale pri útoku použijeme iba tieto 3 slova a každé slovo začneme veľkým písmenom, inak použijeme malé písmena. Takže presunieme sa na 720. Môžeme o niečo vyššie, dáme 121. 721, potom sa presunieme ku dverám, 46, 121, dáme ten istý riadok. Tak tento príkaz, choď na XY, X určuje stĺpec a Y určuje riadok. Sú to dva argumenty tej funkcie. Tej metódy choď na XY, potom na tie dvere zaútočíme. Dvere majú, ako som už povedal, takéto meno. Je to reťazec, tak musíme použiť úvodzovky na začiatku aj na konci. Skúsime, či to funguje, či tá stráž odíde. Mohlo by to ísť. Dobre, teraz prvý poklad 26102. Stĺpec 26, riadok 102. A hneď sa presunieme k druhej truhlici 66102. Stĺpec 66, riadok 102. Potom sa vrátime tu do stredu, 46, 102. A pôjdeme až sem dole, 46, 31. Priebeh hry sa môže líšiť v závislosti od rýchlosti vášho hrdinu a od toho, či máte ten prsteň rýchlosti. Ideme ešte ku zvyšným dvom truhliciam. Prvá má súradnice 26-31. Táto truhlica 66-31. Vyskúšame túto časť. Malo by to byť v poriadku. Šišuá,
Rozbijeme tento raz južné dvere. Reťazec, takže úvodzovky. Južné dvere. Potom sa vydáme sem. A v závislosti od toho, kadiaľ pôjde stráž, ak pôjde smerom dole, tak to skúsime obísť takto. Ak pôjde smerom nahor, tak pôjdeme tak. Takže zatiaľ len potadiaľ to. 83,9. Stráž ide dole, tak to skúsime obísť tadiaľ to. 83,80. No, záleží na tom, či nenabehneme do cesty tejto stráži. Ak by to tak bolo, tak radšej sa pôjdeme schovať tu. Nie. Takže 151,80. K dverám je 151,28. Zatiaľ je všetko perfektne načasované. Takže môžeme zaútočiť na dvere. Meno máme tu. Takže dvere od mučiarne. Potom zaútočíme na nepriateľa. Na majstra mučenia. No, teraz nie som si istý, či nám pomôže to meno, že vieme. Môžeme to vyskúšať a keď to nebude fungovať, tak si jeho meno zistíme pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tak skúsime najskôr to a použijeme rovnako ako predtým najskôr prvé písmeno veľké, ostatné malé. Vyskúšame to. Funguje to. No a teraz kadiaľ ujsť. Buď počkať, keď prejde stráž a potom ísť hore, alebo ju skúsiť predbehnúť. Tak skúsime ju najskôr predbehnúť. Takže pôjdeme 151,28, aby sme sa vrátili na to isté miesto, ktorým sme sem prišli. A potom sa vydáme to spodnou cestou. Takže najskôr pôjdeme na tento roh. 151,9. Vyskúšame
či bude za nami stačiť ten oslobodený vidiečan. Pôjdeme po to 83,9. Tak, uveríme si, či je náš plán v poriadku. Myslím, že to stihneme. Dobre. Takže teraz sa presunieme nahor k týmto dverám. 84,99. Alebo dáme ten istý stĺpec 83. 83,99. A musíme si zistiť meno tých dverí. Východ. Takže ich rozbijeme. Opäť rovnaká syntax, veľké prvé písmeno každého slova. No a potom skúsime, či dokáže nájsť sám cestu, keď mu zadáme, že má ísť na bod 150-106. Spustiť. Dobre, vyzerá, byť všetko v poriadku, tak si to hneď aj zastavíme, zväčšíme a odošleme. Ako som už povedal, postup sa môže líšiť v závislosti od toho, aké máte zbranie a akú máte rýchlosť hrdinu. Treba ten váš postup zosúladiť s pohybom stráži. A na tie trhlice s pokladom sa neútočí. Netreba ich rozbíjať, sú otvorené. Takže ani raz sme nevyužili tú možnosť skryť sa za sochami. Vďaka našej rýchlosti. A na túto stráž treba zaútočiť. To je jediný strážca, ktorého zabijeme. No a Code Combat. Toda Movix Y je celkom, by som povedal, inteligentná. Dokáže nájsť cestu aj blúdiskom. Zachránili sme vidiečana pred vylepšenými vypočúvacími technikami. Končím túto lekciu, ktorú opäť vytvoril hráč menom Kevin Holland.